Ako trnavský župán som bol zvolený v silnej koalícii, pretože verím, že ak sa spojíme, dokážeme zaznamenať úspech. V župných voľbách tento úspech prišiel, preto ak si z rôznych dôvodov neviete vybrať kandidátov z kandidátky OĽaNO, ja som si vybral aj jedného na odporúčanie z kandidátky SAS a je to Lucia Nicholsonová. Jej autentická poloha je v sociálnej oblasti, v boji za čisté a zmysluplné používanie eurofondov a celé jej protikorupčné nastavenie v tejto oblasti bolo cítiť aj na národnej úrovni ako podpredsedničky parlamentu a zároveň nás spája aj láska k cyklistike alebo rozvoju k tejto zdravej, zelenej, environmentálnej formy pohybu. Preto ak si nevyberete na kandidátke OĽaNO a je vám sympatická SAS, ja držím palce Lucii Nicholsonovej.